poslanci, predseda Pavol Frešo a ostatné vedenie Bratislavského samosprávneho kraja sa v piatok 16. decembra zišli na poslednom 9. župnom zastupiteľstve. Najdôležitejším bodom, ktorý predkladal riaditeľ odboru financií inžinier Marián Múdry, bol návrh rozpočtu Bratislavského samosprávneho kraja na roky 2017 až 2019. Poslanci návrh rozpočtu schválili bez pripomienok. Ako by ste charakterizovali tento rozpočet? Ja som rozpočet charakterizovala ako konzervatívno opatrný. A to z toho dôvodu, že vlastne sme pristúpili k trošku úprave rozpočtu bez zahrnutia financovania investičného plánu, respektíve akčného plánu vybraných priorít, ktoré v pôvodnom návrhu aj boli zahrnuté, avšak napokon sme sa rozhodli, že bude to robené zmenou rozpočtu za zakalkulovanie týchto investičných aktivít. Rozpočet bol schválený na úrovni 140 miliónov eur, z čoho zhruba je 130 miliónov eur sú bežné príjmy a ostatné sú príjmy z prevodu rezervného fondu a kapitálové príjmy. Takže akčný plán, ktorý zahŕňa investičné aktivity schválené poslancami a vybrané po dlhých rokovaniach, ktoré by ešte mohli byť ukončené v nadchádzajúcom roku, budú financované čiastočne teraz z tohto rozpočtu, ktorý je schválený a z bežných príjmov a tých kapitálových, ak sa podarí predaj majetku. Avšak zvyšné, ak majú byť dokončené, je nevyhnutné prijať úver. Preto som ho nazvala rozpočet aj konzervatívny, pretože tieto úvery sa budú schvaľovať až na nejakom ďalšom, pravdepodobne mimoriadnom zastupiteľstve. Na dnešnom sme schválili len prijatie tzv. Úverového rámca, kde veľmi kvitujem, že súčasťou uznesenia je aj presný rozpis konkrétnych projektov, ktoré majú ambíciu byť ukončené v minulom roku, čiže to znamená, že sú tak pripravené, či v štádiu verejného obstarávania alebo rozpracovanosti, že majú možnosť aj teda tú ambíciu, aby boli prijaté. A v podstate ten výber tých už konkrétnych pri konkrétnej úverovej tranži bude schválené osobitným zastupiteľstvom a zmenou rozpočtu. A obozretný, prečo som ho nazvala obozretný, je to podľa toho, že daňové príjmy sú rozpočtované na výške z príjmov septembra 2016, čo je pravdepodobné, že tie príjmy, dane príjmy z fyzických osôb, ten podiel bude zrejme o niečo vyšší. Avšak dopad zákona, ktorý vlastne začne platiť od 1. januára 2017, zákon o rozpočtových pravidlách, teda zákon o rozpočtových pravidlách samosprávy, je o tom, že vlastne daňové ukazovatele vlastne prognozy budú záväzné pre samosprávy a budú zverejňované len dvakrát ročne, čo je dosť taký neistý termín a vlastne neistý ukazovateľ. A musím uznať, že naša župa vždy mala taký odhad, možno že ešte aj lepší odhad, ako mal teda potom bol výsledok skutočnosti. Takže v tohto pohľadu zrejme budú tam nejaké prebytky, ten príjem bude zrejme vyšší, ale sme obozretní, takže radšej viacej ako potom škrtať rozpočet, že sú príjmy nižšie. V akom objeme plánuje Bratislavský samosprávny kraj čerpať úvery? Tak dohromady ten akčný plán, investície sú pripravené vo výške 19 miliónov 900 tisíc. To znamená, že ak by naozaj sa ukázalo, že sme tak pripravení v tých jednotlivých projektoch, tak by to mohlo byť až 20 miliónov eur, ak to poslanci schvália. Čo však pri dnešnej úverovej nejakej zaťaženosti župy je výška, ktorú by sme vedeli bez problémov nejako zvládnuť, aj splácať, aj čo sa týka nejakej tej dlhovej služby. Myslím si, že župa je tak dobre nastavená finančne, že to nebude problém, aj keď teda sa rozhodneme, že by sme do tých úverov išli. To znamená, že by to nemalo zaťažiť budúcoročný rozpočet?
Tak zaťažiť to zaťaží, avšak primerane. Ono sa to bez úverov nedá, pretože treba si uvedomiť, že Bratislavský kraj je vyňatý z nejakej investičnej podpory z eurofondov a oproti iným krajom ten obrovský modernizačný dlh, ktorý sme získali ako župa, čo sa týka či kvality komunikácií, z ktorých sme dostali do majetku, alebo škôl a sociálnych zariadení, je veľmi veľký. A všetko to vlastne musíme platiť z daní a z príjmov ľudí, ktorí vlastne sú súčasťou rozpočtu. Takže treba tu nejakú rovnováhu mať, čo sa týka aj tých rozvojových projektov nových, ale teda aj sanácie toho modernizačného dlhu, ktorý sme získali. A myslím si, že tá rovnováha tu je. Na čo župa plánuje prioritne čerpať tieto úvery? Čiastočne je to na komunikácie, na rekonštrukcie komunikácií, ale samozrejme sú to aj opravy škôl, školských zariadení, niektorých mali by byť 3 bazény dotiahnuté v budúcom roku a domovy sociálnych služieb. Tých projektov je viacej, takže v každej oblasti niečo. Na záver teda veľmi krátko, ako obecne hodnotíte tento rozpočet? Obecne ho hodnotím ako veľmi dobre spracovaný aj programovej časti, kde musím vysoko oceniť, že síce nebolo to jednoduché dosiahnuť a presvedčiť najmä ten kolos úradu, aby tam bolo jednoznačne identifikované previazanosť programového rozpočtu s akčným plánom. A dnes teda to máme, môžem povedať, že vo veľkej väčšine ten rozpočet už naplňa aj moje predstavy. Ešte nás možno čaká trošičku výzva do budúcnosti. Chceli by sme ho trošku zjednodušiť, možno tie programové časti, niektoré, ktoré sú možno zbytočne identifikované ako samostatný program, tak zlúčiť do nejakého spoločného programu, takže s týmto by sme chceli na budúci rok trošku popracovať a rozpočet na rok 2018 pripraviť vlastne v dvoch alternatívach, to znamená v tejto podobnej, ktorej máme, ale možno aj takú nejakú kvalitatívne vyššiu verziu, ktorou by už možno to nadchádzajúce zastupiteľstvo mohlo potom jednoduchšie pracovať.